Točí to, jasné, že to točí. On aj vtedy to točil 9 minút v kuse a potom... Povedz sa, funguje to. Ahoj, Sámko! Ahoj, tuto ma pozdrav, tuto daj pusinku. Tak, ďakujem. Ako bolo, chlapci? Dobre bolo. Sme druhá skupina a prišli sme ako prví, sme najlepší. Ja práve boli si, že čo sa dialo cez to. Nič, Predboli sme tým, spievali sme si druhý. Či ste prvý tu. Hej, sme najlepší. Ale zatiaľ sme nenašli tú listu, čo sme mali. Dvoch. Hej. A že čo treba robiť? No, že máme proste 10 ľudí, teda 10 domov máme. A máme sa pýtať. Naj-VIP osobu. Ale zrejme Sadice z Kráľovej, to je Kráľova, hej? No, lenže čo keď nebude tá osoba doma? Nebude doma, tá hlavná osoba. A máte aj ulicu? Áno, národná po pravej strane. Dobre. Dobre, no a Rob, vlastne vysvetli nám, o čo tu ide. My by sme išli vpred. Vedka ti povie, o čo tu ide. Obťažujú ľudí. Obťažujú ľudí, a s čím obťažujú ľudí? Myslíte, že je niekto to zatvoriť? Možno nie? To zatvoriť. Nie, to nemôže byť taký Čo keď sú to hulvať. nejakí starší ľudia, ktorí... Ha? Pes. Peso. Dobre, ticho, už ide. Aha, dobre. Keď bližšie, ne? Stojíš len Počkej, nechceš... Netreba teraz. Čo robíte teraz? Príde. Prepačte, že vás vyrušujeme takto v nedelu, ale my sme z takého tábora a my sme z detskej misie a potrebujeme vašu pomoc. Potrebujeme, aby ste nám povedali nejakú VIP osobu myslím, že z tejto obce z Kráľovej. Pomohli by ste nám, prosím vás? Počkajte. Jan Lerner. A to je toto auto tam dodávkové. Modrá. Tá modrá dodávka? A môžem sa spýtať, prečo je váš taký VIP osoba? Tak taký ako s nami tu na Kráľovej pomôže každému. 69. Ochotný a taký sympatický pán. Ďakujeme veľmi Ďakujem. pekne. Ďakujeme. Dovidenia. Keď si môžeš všimnúť, Robko, máme tu výborne nastaviteľné svetla, v podstate manuálne nastaviteľné. Áno. To je vlastne Pimp My Ride toto, hej? So you wanna be a player, but your wheels ain't flying. You gotta hit us up to get a pimped out ride. You got to pimp my ride.
V podstate áno, a vy ako vidíte, viete si to použiť ako grafika na stene. Ty si exhibit. Ja som... tak dáva, no, tie pozy. V podstate obrastala to tu máchom už. To je výborná obživa v podstate, keď ste niekde v púšti alebo tak si to v podstate viete, vyžmolíte si z toho vodu a v podstate viete to vypiť z toho hocičo, viete sa z toho najesť. Máš šebestová. Takže výborná vec toto, lišajníky, máchy, všetko. Takže z dnešného vstupu. Takže tak. Takže tak. Zdravíme Ruda. Zdravíme Rudka a Martina. Oni už kecajú s niekým, že? Idem ti to dabovať, dobre? No. Dobrý, máte nejakú významnú VIP osobu? Jasné, že to bude všade. Dajte si koláčik. Ne, my sme tu iba tak na chvíľočku. Ne, dajte si koláčik. Ne, už máme. Aha, dobre, tak ideme. No. Takže prvýkrát v histórii tábora sa stalo, že sme našli všetky mytiho indície. Všetky mytiho indície sme našli na prvýkrát. A nestretili sme sa. Presne tak. A asi sme došli tam, kde sme mali. A čo máte robiť? Neviem. Obťažovať ľudí. Áno. Ako jeho vysti. A na ktorej ulici ich máte obťažovať? Tamtej. Dobre, tak nech sa páči. Máme tam mali aj predtým. Ale oni majú na druhej strane. Budú si o nás myslieť, že sme jeho vysti. Áno. Viete, že dobrý deň, prepáčte, že vyrušujeme nedelu, mohli by sme sa porozprávať. Obťažovanie ľudí. Pozri sa. Tak ďaleko. Prečo to riešia dievčatá? Pís, a kde tá vie, kto si babíra. Tak ale to môžeme napísať, to sa nemusíš piť. Kde máme noviny, šráky, ty nečítam. Jak? Dobrá dedukcia. Alebo šmartím vajco od dvere a potom, že it's a prank! Budete mať views! Nemáme. Vieš, dobre to spravil Miti, že proste dal nám číslo, že kebyže sa stratíte v lese, tak... Není turista. Ahoj. Ja sa chcem spýtať, že ako sa ti páči toto otravovanie ľudí, No strašne, pretože oni asi povedali niekoho z mojej rodiny za svoju VIP osobu. ktorého ani nepoznáš. No neviem, lebo ja mám uja, že Milan Ružek. Jo. A že býva niekde v strede. Dobrý. Dobrý deň, my sme z takého tábora. Na ich takú najobľúbenejšiu osobu, alebo takú známú osobnosť z tejto obce. Čo, hľadáte Pokémonov? Asi hľadajú Pokémonov. Majú na papieri napísané, že majú robiť rozhovor s človekom, ktorý je VIP z tejto obce, najväčší VIP. A oni, že ako majú robiť s Ľudovitom Štúrom interview. No, máte. Ale z tejto obce žijúci. Tak niekto je veľmi kreatívny. To je nejaký Davider štúr. Tuto robíme hru. Dobrý. Ako sa darí? Prosím vás, vy ste Jožo Ježovič, ten býva na Karpatskej. Nie som, ale môžete ísť ďalej, ak chcete. Aha, dobrý. Ste sa nestratili? Nekamerovať, nefotiť. Môžeme ísť, lebo nepoznáme ľudia. Tam vás odvedeme, lebo to je najhorší na tom. No, posledný, najlepší ulicu. Rybníkárova ide, akým vedela, kde to je, ale čo? Rybníkárova vie všetko a všetci vedia, kto je Rybníkárova. To si zapamätaj. Prosím? Áno, ideme. My sme záloha. Máte chrén? Potrebujeme proste jednu otázku, iba sa vás opýtať a vaše meno potrebujeme. To je jedno, čo najviac ľudí bude najlepšie. A podpis ešte potrebujeme. Meno a svoj podpis. A to je pre vás najvýznamnejšia, alebo taká najdôležitejšia Teraz to príde. osoba v tejto dedine. Pôli tvoja žena, ne? VIP osoba pre vás tu. Toto je. Hoci ja neviem, starosta, herečka. A prosím, napíšte tam aj adresu jej.
Primátor. A kde býva, prosím vás? Na Radici. Damn, it feels good to be a gangster. Tak nič. Ďakujem. Tak ďakujeme. Ďakujeme pekne. Dovidenia. Pekný deň. Máš získať 10 podpisov. Pre teba najvýznamnejšia, či VIP osoba, Šimon, vo vašej... Takže Oliver. Dobre, ideme za Oliverom. Daj nám jeho adresu. Pod Vinicami 18. Ďakujem. Kde je pod Vinicami? Tam ako je ten dom asi, no. No dobré. Takže čaute, to som ja Detox. Si nový album, že máte robiť, však máte sa vpýtať ľudí na tej našej ulici. Máme 10 ľudí. Máte 10 ľudí, výborne. Tak ešte musíte si to natočiť. Čo natočiť? No, jak sa s nimi rozprávate? Čo? Fakol som ho. Tak kto povedal? To som ja teraz povedal. Mechala, tam je Turza, on chytá Pokémonov, chápeš? To je zmysl, lebo chytá Pokémonov. Tak, takže tam sa chytajú Pokémony. Dobre vedieť. A tam je viac naľavo, to je to. A Samo tam chytá Pokémonov. Ale Samo má iba stoličku. Aj tam sa iba stoličkou. Ejo, ejo. Ako máte ulicu, prosím pekne? Partizán. A už ste tam boli, asi nie, že? Skončili. Čože? A čo, ukáž mi, aké máš meno? Povedz mi. Ja Opotovského. Opotovského. Poznáš ho? A máme papierik vo ote modré. Áno, dostali sme papierik a toto sú naše podpisy. Kokšo, takže je tam tých 10, či koľko to malo Áno, byť? je. Hej, ja by ho volil. Poďme, ideme na bok. Ja bych ho volil, To našim VIP osobnostiam, Čo im nevadí? že ich fotím. Aha. Pozrite sa sem sami. Betka. Dostal asi fotku. Nie, akú ukáž? A tu si na kamere. Peknú fotku. Počkaj, ja neviem, jak sa to dáva. No takže chlapci, ako veľmi sa nudíte, ukážte mi. Nudíme sa vôbec, je to tu úplne super. Milujeme mytieho hry. Chápa? Whatever, Mikyho mapy. No, nebola mytieho mapa, takže to nebolo také autentické, ako by to mohlo byť. To je taká trochu chyba, no. A vaša taktika? Mein Taktik, skúsiť šušen. Mein Taktik, skúsiť šušen. 10 km, alleine. Dobre, môžeme. Počkajte, slečna, áno. Takže máme tu rozhovor, slečny, ktorá sa volá Ja nie, áno. Takže... Dobrý deň, hlásime sa z Kráľovej, alebo kde to sme. A pýtame sa interview, ako sa vám páčila Mityho hra? Bola strašne úžasná. Áno, to vám veríme. A aká bola vaša úloha? Čo ste robili? No, otravovali sme ľudí ako jehovisti. Presne. Zaujímavé. No, pokračujeme v našom rozhovore. Tak, ako sa vám páčila Mityho hra? Bolo to hrozné. Popíšte svoje pocity, prečo to bolo hrozné, čo tam bolo? Boli tam napätie, emócie, čo tam bolo? Som unavená, bolia ma nohy. A kde máte nohy, ukážte Môže nám? za to Nemám Miti? ich už asi ani. Môže za to, že nemáte nohy Miti? Presne tak. A za čo ešte môže Miti? Za to, že chcem spať. A že som unavená. A že sme museli otravovať nevinných ľudí. Tak to je tvrdý odkaz, priatelia. Áno, Tvrdý odkaz. toto Miti chce, aby sme my rušili v nedeľu po obede ľudí. Ľudí, ktorí si chcú oddychnúť z práce. Ktorí majú náročný týždeň a my im tam zvoníme ako takí jehovisti. Ako, prepačte. Ale ideme ďalej. Dobrý deň, pane. Ako sa vám páči Mityho hra? Dobrý hra? Dobrý. To nebola odpoveď, to bola otázka. Áno, chápeme. No, veľmi zaujímavé. Ja by som dal až 20 podpisov, 10 sa mi zdalo málo. Ľudia boli veľmi ochotní a poprial by som asi vedúcim si to vyskúšať, našu rolu. Čo sa to deje? Uniesli nás prevádzači. Chcú nás uniesť preč. Normálne pred chvíľou nás zastavila kontrola. Vodič tu roznosil všelijaké sáčky s nejakými materiálmi a pár z nich aj zobrali, ale ešte túto sámko má pod sebou nejaké a kto vie ešte kde všade sú, takže... Sú to tela, sú to končatiny, čo to je? Ja neviem, tu sú nejaké drogy v tých sáčkoch. Aha. Fakt neviem. Pozrieme sa, ako vyzerá sprevádzač. Presne. Tam sedí. Počkaj, hodíme. Vidíme iba jeho čelo.
tak toto bude zaujímavé ešte. Áno, už sme niekde v Maďarsku a do Bulharska ideme, alebo Rumunska, ja neviem, fakt, pozrite sa von. Všade pole, všade pole, rumunská príroda. Áno, sme. Ja tu bude LS-ko. Idú za nami policajti, dobiehajú nás. Už nás majú, možno nás zachránia. Ale počkať, nejaký dramatický moment a odbočili sme z hlavnej cesty a policajti sú zmetení, pôjdu ďalej, pôjdu za nami. Ne, minuj nás. Už nás asi nikto nevyslobodí z pazúrov rumunskej mafie. No, netuším, kde to sme ale vysadili nás z auta. Pozrite sa, tam je auto. A sme v nejakom, neviem kde, ale tu... Vyzerá to ako tábor. Áno, tábor. Nejaký pracovný tábor. Áno. A tu... Čo sa to tu deje? Tam. Nechcem vedieť, čo sa deje, ale už nás asi nikto nenájde, takže... Takže máme smolu. No. Toto je besný pes. Teraz sme ho trocha otlmili. Čo nám tomu povieš, pes? Pozri, mravci chodia po byte. Smeješ sa, však ty sa dosmeješ, kamarát. Ty sa dosmeješ.